Takže čau, tady já si tomu dnešně udělám. A dneska si jdeme projišku na pitbajku. Dobre, dobre, je to otočné.
mám na hlavu, Lotter má 75 kW, naproti tamte druhé, Lotter Center 80, miela jenom 1,65, to trošku väčší sil. Nejde to poznať, pretože je tá motorka tesí. Vzhľadu to je 14, to si viete uľadkať. To rozmrzáva ten terén, takže za chvíľku sa na to vyšeru, pretože to začína byť zahrdané. Musí teplo, ktorý je všetko.